Čau, to som ja, šoferujem, v pohode môžem volať, cesty sú dobré, nikde nikoho. Dobre, hej? Tak už sme pripravení všetci? Tak, môžeme ísť na to? Ja som. Tak poďme. Dobre, tak poďme na to. A o tri, akcia! Čau, to som ja, šoferujem, v pohode nemôžem volať... Stop! Čo si to povedal? Čo to, čo som mal? Nie, ty máš povedať v pohode, môžem volať, nie, že nemôžem. Je môž... No. Ja je sorry. Dobre, ešte raz. Dobre, viem. Dobre, no tak pôjdeme ešte raz, lebo musíme. No a pripravení? Áno, mne už trpne noha. Dobre, poďme. Tak poďme o tri. A... akcia! Čau, to som ja. V pohode, počkaj. V pohode, môžem Stop! Volať... Prečo kúkaš do toho papiera? To je vidno. Tak ale vypadol mi text. Charlie, je to jedna veta, to naozaj nezvládneš? No, predstav si, že nie, ja nie som herec a som z toho nervózny. My toho nikdy nenatočíme. To je ľahšie išlo so slipkami. Ale dobre, počuj, teraz to už pôjde naozaj 100%, poďme, dám dobre, to. Môžeme ísť? Ďoďo, ty vieš, čo máš robiť? Áno, nie som retard, veď. Tak ti dám signál. Dobre, tak. Dobre, poďme. Poďme na to a akcia! Čau, to som ja. V pohode, môžem volať. No, cesty sú dobré, nikde nikoho. Stop! Prečo si zastal? A však, a čo som mal urobiť? No však mal si zahrať, že ťa prešiel a ty zletíš z bicykla. A to jak mám urobiť, keď to auto stojí? Ježišu Kriste. Dobre, spravíme to takto. Hodíš koleso, bude to dobre vyzerať. Jaké koleso? Z bicykla! Jaj, no však, no tak fajn, tak počkaj, však ho črobujem. Dobre, no, hotovo, no. Dobre, takže, fajn, dobre. Charlie, ty vieš, čo máš robiť a ty háč koleso. No. Takže, o tri a akcia! Čau, to som ja, v pohode. To... Stop! Veď musí dohovoriť svoj text! Ale však niečo hovoril. Peti, nie, fakt, zoberieš to za mňa? Ja nemôžem, to je katastrofa. Ale, ja som to Ďoďo ešte nedopovedal. To... Tak ale ty si už hovoril. Tak ja som hodil, tak mi povedali, no.